Takže ahojte. Takže čaute ľudia, my sme... Teraz Urbex. Ja som Amok. Toto je... Silvo, nie. Šuflo. Šuflo. Ja som šuflo. Že Šuflo a Amok. Ideme to tu pozrieť. Urbex taký. Školský Urbex. Takže dneska... Bude. Dneska... Poďme na to. Ideme. Mačka. Drak. Paranormálny jav. Môžete všimnúť, je to zase niečo. Legenda hovorí, že v tejto pneumatike sa jebala Mária Terezia a vymýšľala skôr. Toto sa mi zdá, že toto je ešte od Židov, kámo. No to úplne. Ešte ako ich pálili. To je z toho popolu. Z popolom, no toto. No ja zimomriav, ja tu cítim tú energiu tých Židov. Ja sa bojím. Piče! Chytilo ma to! Kurva, Danilo! Amok, Šuflo! Dobre ľudia, ideme ďalej. Toto bol iba taký malý zádrev. Jasné, toto. Táto plecha má v sebe niečo. Toto sú ešte tie základy pre tie pece, v ktorých palili Židov. Ide sem niekto. Schovaj. Môže tam malého Peťa strápiť. Šuflo, ale dávaj si pozor, aby to niečo na teba nevyskočilo. Ja tu sa jebol. Trne, ty kokot. Neboj trne, kámo, to bol... Jak som sa rozjebal. Peťa Janošika. Šuflo, kurva, tu sú one. V každej flaške je diera. To bol dierkový pán. A ty si môžeš všimnúť, je to pravda. Pandierka. Fúha, pandierka. Nehaj tam. Ty koko, toto je ešte čerstvé. Nie. Peťo! Dopi. Peťo. To ešte po Hitlerovi. Všimnúť pandierka, to nechal aj odkaz. Čo to môže znamenať? Legenda hovorí, že keď tu bol Pandierka, inak známy ako Hitler, To nie. za každým, čo spálil nejakého Žida, tak vždycky si vypustil a pozrite, koľko to je flash. Ako si môžeš všimnúť, je to tu aj v koncentračnom tábore, tieto ostatné droty presne sedia do nášho príbehu. Presne to, čo sa tu dialo, sedí sem. Tam sú tie dvere, ja sa chcem k ním dostať, kámo. Pandierka vedel, že my sem pôjdeme niekedy, tak sem dal nastrahy všelijaké. Čiluta. Umietka je nová. Počkaj, Šuflo! Kurva, nemôžeme sa rozdielovať. Aha. Jasné. Tuto Židia. Sirena. No, alebo. Alebo sirena. Ideme ďalej, ideme sa pozrieť do tých... Ale to je nebezpečné tu, ako si môžeš žiť, to je veľa tých chapadiel. Nevidím cez nočné slnko, kurva. Tam sú nejaké ľudia, kámo. Je natočím. Ty sa do piče! Ideme ďalej. Poďme Šuflo. Šuflo, ja sa tam asi nedostanem, ja mám krátke gate, ja sa tam asi nedostanem. Pandierka vedel, do piče aj! Pandierka vedel, že tu pôjdeme. Ja si zoberiem aj túto plov. Zober si to pre istotu, zbraň. Kurva, Šuflo. Priebal sa. Počkajte! Tu piču! Tak blízko od cieľu. Hitler na nás volá. Do piče, musíme ísť nazbiť. Kurva. Pandierka! Nechaj ma osudu. Tak kamaráde, tady neprejdeš. Ale skús. Aspoň to natočím. Šuflo, ty si jak super. Šuflo! Kurva, Šuflo, idem, čakaj. Jak? Šuflo! Pandierka, mám ísť. Pandierka. Tak ľudia, tak toto bolo dnešné Takže video. presili sme. Pána Dierku sme stretli. Chcem jeden komentár.
Sledujeme pokračovanie. Part 2, kedy sa dostaneme do tých dverí. Takže s vami bol Šuflo a Amok. Čauky.